Ktoré dieťa by nesnívalo o tom mať aspoň na chvíľu koňa, s ktorým by sa spriatelilo a na ktorom by mohlo jazdiť? Pre deti na vidieku možno bežná vec, mestské deti to však majú trochu ťažšie a práve pre ne je určený letný denný tábor spojený so starostlivosťou a jazdou na koni. Doobednejší čas deti využívajú hlavne pri koňoch, to znamená, ako náhle prídu, tak síce sa naraňajkujú, ale hneď idú do maštale, niečo porobia okolo stajne, to znamená, patrí do toho aj tzv. Kydanie hnoja. Po úprave boxu nasleduje starostlivosť o koňa. Deti si ho pripravia, očistia, po prípade, ak treba aj umyť, lebo toto letné počasie je dobré, keď sa koníky schladia, tak idú aj vykúpať koníka. Potom pomáhajú k tomu cvičiteľky, za ich pomocní koníky sedlajú, uzdia a postupne sa ide von. Pre prvé skúsenosti detí s jazdou na koni stačí domáca pôda, areál Petržalského závodiska. Jazdiareň môže byť tento priestor okolo nás, alebo pod stromami, kde je väčší chládok, aj tam sa jazdieva podľa toho, ako moc práži slniečko. Jazdenie spočíva v tom, že deti, ktoré vedia jazdiť, tak jazdia trošku už samostatnejšie, s tým, že zdokonalujú sa pod vedením cvičiteľiek a tie malé deti, ktoré buď nikdy nesedeli na koni, alebo sa len naozaj učia, tak takisto pod vedením cvičiteľiek robia tie prvé kročky, začína sa v kroku a takou rozcvičkou detí na koni. Tie menšie deti a nejazdcov si zoberú pod ochranné krídla cvičiteľky, ktoré s nimi vlastne či už kráčajú, alebo si ich zoberú na tzv. Lončku, to je dlhý špagát, ktorý spája cvičiteľku a koníka. Koník krúži okolo cvičiteľky a cvičiteľka môže dávať pokyny dieťaťu, ktoré nemusí viesť toho koníka, ale môže sa venovať tomu, čo mu tá cvičiteľka hovorí. To znamená hlavne tomu svojmu sedu, posiluje svoj sed, snaží sa tak sedieť, ako sa má. A pomalinky už prechádzame do rýchlejších chodov konia, čo je klus. A dieťa začína pomaly vysadať a učiť sa prácu v kluse. Pokročilí jazdci klusajú s koňmi už sami. Deti, ktoré vedia jazdiť, tak ten klus je pre nich robia to samostatne, s tým, že cvičiteľka im vždy do toho dáva nejaké príkazy, ako majú sedieť, upravuje ich správanie na tom koni a vlastne ich učí novým veciam. Pre deti, ktoré vedia jazdiť, tak ten klus je pre nich robia to samostatne, s tým, že cvičiteľka im vždy do toho dáva nejaké príkazy, ako majú sedieť, upravuje ich správanie na tom koni a vlastne ich učí novým veciam. Pre tie najskúsenejšie deti prichádza do úvahy aj cválanie, čo je vlastne ešte rýchlejší chod toho koňa. Začína sa takisto na lončke kvôli bezpečnosti a keď je všetko v poriadku, deti cváľajú aj samostatne. Do tábora sa teda môžu prihlásiť skúsení jazdci, ale aj deti, ktoré na koňovi ešte nesedeli. Sú to deti, ktoré v živote nevideli koňa, len o ňom snívali, tak im mamičky splnili ich sen. A potom sú to aj jazdci z našej školy, ktorí využili tento čas a prihlásili sa do nášho tábora, aby sa ešte zdokonalili, čo sa týka nielen jazdenia, ale aj také tej starostlivosti o kone. Tým cvičiteľiek dbá na maximálnu bezpečnosť. Jazdí sa však na regulárnych plnokrvníkoch a tak sú pre prípadné nehody chránené viacerými pomôckami. Ako je prilba, na vyžiadanie sú k dispozícii vesty, s tým, že ponúkame automaticky aj ochranný nôh, tzv. čepsy. Po prijazdení sa deti o koňoch aj čo to naučia. Sadneme si na pol hodinu a vysvetlíme, alebo deti naučíme niečo nového, čo nevedeli o tých koníkoch, či už o nejakých plemenách koní, o nejakom výstroji. Po jazdách deti kone opäť očistia, odstroja a zoberú ich pásť či do stajní. Po obede už patrí kúpaniu sa v neďalekom jazere či rôznym hrám. Je tu areál s detskými preliezačkami, kolotočom a tak ďalej. Tam sa môže tráviť čas, potom je tu krásny trávnatý areál, kde sa hrajú rôzne naháňačky, chytačky a takéto športovejšie záležitosti. V každom turnuse sa stretne približne 6 detí. Tým, že ak sa zvýši nárast počtu detí alebo záujem, tak máme k dispozícii ďalšie cvičiteľky. To znamená, že vieme nabrať aj viacej detí. Cena tábora je vo výške 100 €. Je v tom zahrnuté občerstvenie počas celého dňa, raňajky a tzv. Olovrant plus hlavné jedlo obed.
Ide o denné tábory, ktoré sú od 9. do 15. Ešte je voľný celý august, môžete sa prihlásiť. Ak neviete, čo zaujímavé vymyslieť pre vaše dieťa v auguste, pošlite ho do denného letného tábora s koňmi na Petržalskom závodisku. Na také prázdniny určite dlho nezabudne.